Ďakujem ti, Tomáško, páči sa, teší sa na tvoj zápas, kámo. Hej, pre mňa a pre mňa 4 kusy. Hej, berieme aj frajerky, preca. No, naše, ne? Dobre, 4, hej? Áno, 4. No, dobre. Počkaj, jeden kus za euro? To sa oplá. Dobre. Tomáš. Vieš, má to charitatívny účel, my za to spozrenie kápeš. Tak to sa teším, jak dostaneš na papu. Tomáš, aj Danka. Áno, koľko? Dva. Nech sa ti páči. Zrazu. Ježi. Jeden poprosím. No tak to pozor, prachy od zlodejov neberiem, majú pochybný pôvod. Wow, tak ty si na to prišiel. To ti trvalo. Od začiatku sme ti to všetci hovorili. Hej, lebo ste strašne všetci múdri, že? A ja chápem, že osobná skúsenosť je osobná skúsenosť. Tak čo? Čo ti šlo ho? A ty čo sa toľko staráš? Vyzeráš, ako by si žeradlo, teta. Ako tvoja tetka sa musím starať, aby si sa nepopálil, vieš? Dík, ale myslím, že to dokážem aj sám. Určite. Bacha medvecka.